Takže aké máš prvé pocity z nového apartmanu? Mega cool. Ale pozri, tu je posteľ, taká kráľovská, že vieš, vyzerá jak z palácu. Pozri, aj tuto sa vieš na mňa pozrieť. Vieš, ty chod tak cez stenu. David Copperfield, poď. Tam, tu. Vieš, stále som v posteli a mám deravú stenu. Nevadí, nebudem ich reklamovať. A je, že tak pohoda, tu mám výhľad na krásy Slovenska. Tu mám osobnú kovú celú do piče, viem si dať tabačik. Vypípajte ma radšej vy, ja neviem, ale neblokujte mi video za jednu nadávku. Vy ste v pohode ľudia. Tu mám, pozri, kuchynka, jak z letáku. Proste, tu mám drogy, no, to som si sem ja nedal. Zase to na mňa chcú našiť do piče, nejaké fishy veci tu mám. To dojdu policajti, že no, tu máte také látky. A kuchynský riad hľadám inak by the way. Aha, tu je. Intuitívne, intuícia funguje, tretie oko, všetké. Tu mám sprcha. Akože fajnová sprcha, čo pekné, čisté, mramor, čistý kameň, drevo. Moja panenka na hranie, alebo čo to, ja neviem už. Bye!